V prípade, že budete nepravoplatne odsúdení, budete zvažovať odstúpenie z funkcie? Nikdy neodstúpim na základe nezákonnej obžaloby. A viete prečo? Pretože som nič zlého neurobil. Ja som nikomu žiadny úplatok nikdy nedal. A to je proste základná vec. Viete, človek, ktorý nič zlého neurobil, sa možno, je možno vystavený nepríjemným okolnostiam, ale niekde vnútri má obrovský pokoj. A to je môj prípad. Je to pre mňa celé veľmi nepríjemné. Máte ochranu ruku generálneho prokurátora, ako zaznelo na polovníckej chate? Pán Kažimír. My sa nebudeme vyjadrovať my k polovníckej chate. Zažené polovníckej chate. Opakovane to skúšali cez pár aktérov, aktérov polovníckej chaty som nevidel živých 2,5-3 rokov. Prosím vás, vy s tým paragrafom 363 robíte nejakú vedu. Pán guvernér nemá žiadny vzťah k pánovi generálnemu prokurátorovi. Je to legitímne právo, ktoré zaručuje trestný poriadok. Tak si ho uplatňoval aj on.